Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Sledujete ZVTV, sledujete reláciu Dialógy a dnes tak troška zaujímavo komentujeme udalosti. Mojím hosťom je režisér, choreograf a tanečník Jaroslav Moravčík. Vítaj v štúdiu. Ďakujem, ahoj všetci. No a ja som zistila, že vlastne ty okrem toho, týchto umeleckých vecí, ktoré robíš, tak máš absolútne fantastické básnické črevo, klobúk dole, aj ten tvoj. Ja by som musela zložiť parochňu. Takže na toto umelecké črevo by som ťa chcela poprosiť, lebo máš aj odvahu, aby si povedal, aké skladáš básničky, lebo idú s dobou. No áno, ja som si dal taký pseudonym, že Jaroslav z Hake z Peáre. A keď prišla pandémia a zavreli sa nám divadlá, ja, rozlietaný človek, ktorý robil 13 premiér do roka a ráno bol v Prahe, večer v Ostrave a ešte o polnoci niekde v Českom Tešine a na druhý deň v Prešove, tak zrazu som ostal ako keby tak sedieť a teraz rozpustili nás na 2 týždne a zistil som, že aha, to sa nejako predlžuje. A moja nepokojná tvorivá duša začala nejak rýpať do niečoho iného, ako boli moje nohy, moje telo. A začal som troška používať tiež hlavu a prebudilo sa vo mne také básnické črevo. A ja som jednu prvú básničku na úvod toho covidu, keď začala, keď boli také tie, ja poviem, úplne nezmyselné všelijaké opatrenia aj tej našej vlády a tak ďalej, tak som tak opatrne spravil jednu z tých prvých básní o covide, keď bol ešte Igor šéf celému tomu a predseda. A ja som to v podstate dal pre svojich priateľov na ten Facebook, na tú sociálnu sieť a zrazu pre obehu dňa to malo 4500 zdieľaní a videlo to 300 000 ľudí a začali mi ľudia posielať oné a hovorím, Ježišmária, som sa toho strašne zľakol. A vlastne potom ma tak štartovali k tomu, dávaj ďalšie. No a tak som v aute, keď som sedel, alebo doma, keď som sedel na gauči, alebo niekde v bazéne, tak mi vírilo hlavou také všeličo a spravil som tých básniček, dával som potom každý deň, no spravil som ich strašne veľa. A už ma aj tak trošku k tomu mal by si podpichujú, vydať, že aby som niečo vydal, lebo potom som začal aj serióznejšie. Začal som potom aj texty piesní, lebo ja neviem, Zdenek Barták, skladateľ, ktorý robil pre Gota, ktorý robil, ja neviem, non-stop ten hit a Nenapovídej pre Davida, napísal dve krásne piesne a mňa oslovili, aby som to otextoval. Aj sa to podarilo, už to Vašo Patejdl nahral, takže teraz mi posielajú ďalší hudobníci nejaké svoje muziky na texty. Tak som si začal, no a začalo to takou básňou, ja poviem o tom Igorovi, možno to bolo zo začiatku, že keď začal to bola medzi ten prvými, COVID, tak to bola medzi prvými, jak si ju budem ešte pamätať, už je to vyše 2 roky. Lebo máš aj krásny prednes. Igor COVID pakovit, čo na Pavlinku prepsal byt a iné majetky, teraz vrieska po všetkých, že je to len naša vina a že nás všetkých povypína. A prvé, čo ho napadlo, vypnúť šport a divadlo. A tiež si zobral do hlavy, zrušiť všetky oslavy, vyhlásiť núdzový stav a zbaviť nás ľudských práv. A dôvod je asi prostý. Nech je národ radšej sprostý. Bez kultúry, bez športu, bez nároku na tortu. Sme len jeho šachovnica. Dostali sme Mat Oviča. A neho zedla. Pekný deň, priatelia. Dobre, to bola domáca politická scéna. A určite sleduješ aj zahraničnú, lebo pri tej tvojej, čo všetko zvládáš, ano, tak určite sleduješ, čo robí ja svet. Ja som v podstate prešiel celý svet. Bol som aj v tej Amerike niekoľkokrát s tým sľukom, my sme preskakali hore-dolu. Ale ja som, musím povedať, taký srdciar. Som Slovačisko, pochádzam zo stredného Slovenska, tam Stráňavy pri Žiline, tam som vyrastal medzi krávami, koňmi a prasatami a už som bol slavný choreograf a nosil som močovku bez hanby na tie polia, pomáhal som mame a tak ďalej. A to niekde vo mne zostalo zakorenené a ja som proste dosť nejak na to naše Slovensko zaťažený a všetko také, čo je ozaj moc už cudzie, ak niekto nám chce diktovať, tak som dosť na to taký trošku alergický.
A zdá sa mi, aj keď v tých médiách len jednostranne sa všetko informuje a ten nie, a takýto, a toto sú najlepší a tak, tak nezdá sa mi to celkom košer a nezdá sa mi to fér. A vo mne sa to búria, ja to niekedy dávam do tých básní. Zatiaľ to zverejňujem tak len pre tých svojich priateľov. Ja som aj trošku, ja som to nazval, že Jaroslav z HKSPR, zámerne hovorím z HKSPR, najmocnejší na svete. Prezident Mr. Biden spinkať ide, keď slnko zájde. A keď mesiačik vyjde venku, vymenia mu prvú plienku. O polnoči zasa ciká, tentokrát už do nočníka. A keď bindu lúčerané, menia gaťky pokakané, dajú vankúš pod hlavičku, varia ranú krupičku, utrú bradu, utrú noštek, Zuzanka dá nariť boštek. A potom on v kongrese múdry prejav prednese, len to fičí, len to lieta, raketu strieda raketa, až na chvíľku všetko stvrdne, keď si Johnny občas predne. A keď podiriguje celý svet, dá si sunar na obed, po ňom si dá šlofika, pampersku za spocika, a keď sa zase zobudí, myslí opäť na ľudí. Kade tade polieta, všeličo tam posplieta, no má to ťažké, veď viete, je najmocnejší na svete. Prekrásne, takže to bolo zahraničné udalosti, sme zobrali. Ty si polietal po tom svete a vrátil si sa, nemal si chuť niekedy zostať vonku a začať nadávať na to Slovensko? Vieš čo, akože stávalo sa to a každého to tam ostal som obdivoval, ale nie v tom, že je, že ona, ale že ako to proste mohol vôbec ako dokázať, alebo nie ani obdivoval, ale nešlo mi to do hlavy. Ja som fakt, videl som tú krásu, videl som to pozlátko, videl som proste všetko možné, zažil som krásne veci, všade, že sme sa dostali, stretávali sme sa s ľuďmi, ktorí boli naozaj celebrity svetové. Ale mňa to teda nikdy nelákalo. Vždy som sa tešil domov na tie naše kopce a proste ísť. Aj keď sme prišli a volali sme to trošku, že bradavica na Dunaji, keď sme sa vraceli. Ale akože že ja by som si to nevedel predstaviť. Stretával som sa tam s tými Slovákmi, ktorí tam naozaj žili. A teraz už v tých dobách, pred 30 rokmi, 40, keď som chodil, mi prišiel tam, že tam je pán dolár. Nič iné tam nie je proste dôležité, len ten dolár a ten mamon a v podstate ten majetok a ten kapitál a tá srdečnosť tam, ako keby proste aj tí Slováci, keď sa začali s nami rozprávať, tak už rozprávali, čo už má, alebo čo nemá, alebo čo dostal, alebo čo. A pozval nás na obed, ktorý sme my zaplatili, hej, lebo proste tak to bolo až niekedy. Tak istým spôsobom, možno, že som to včasne prekúkol, alebo nejakým spôsobom nelákalo ma to, že to, ozaj to bolo krásne na fotku, že sme prišli do obchodiakov, kde bolo plno zeleniny krásnej, naservirovanej, nasprejovanej, nalakovanej a všetko pekné, hej. Ale akože tá ľudskosť, tá srdečnosť, keď mi prišli a že dnes som sa poznal s každým a každému som mohol ruku podať, tam suseda neviem. A to sa troška prenáša aj ku nám, hej. Ja bývam teraz, mám postavený dom, ja neviem, bývam v Rusovciach. Sme na ulici, ale už som tam 15 rokov a v podstate sa skoro ani všetci nepoznáme. Že to je Rusovce taká... sa tvária, že sú Bratislava. No. A ja som v tom rusovskom kaštieli v podstate prišiel 15-ročný chlapec. Ja som tam prišiel, som sa stal 15-ročný... Ja som tam chodila na balet. No, a ja som tam v tom kaštieli býval a ja som bol s mojou manželkou posledný obyvateľ toho kaštieľa, ktorý sme tam ešte rok, keď sa sľub vysťahoval, bývali, lebo sme nemali bývanie a tak. A tie Rusovce sa stali istým spôsobom aj moja srdcovka, mám tam veľa priateľov, lebo vtedy to ešte tak fungovalo, akože to išlo, že aj tí dedinskí chalani a tak sme sa dávali dokopy, chodili sme na tie piva, takže to naozaj ešte fungovalo ako dedina. Teraz, ako hovoríš, presne sa to tvári na mesto a stráta to čaro a tej ľudskosti to a už sa to one. Už tie satelity, už to není dedina, hej, že už každý sa oplotí murovanými veľkými plotmi. Ja mám domček drevený, bez nejakých plotov veľkých, kto chce skočí, kto chce príde, kto chce zaklopie, otvoriť. Proste ja som tak bol naučený, my sme na dedine doma nezamykali. A tento zvlčilý svet mňa strašne bolí. Proste akože tá ľudskosť sa z nás vytratila, niekde sa naozaj túla. Aj som nedávno takú básničku o ľudskosti spravil, že od nás odišla, teda nech sa vráti a že ona chodí spolu s láskou a že musíme klopať, aby obi dve prišli k nám naspäť, lebo bez nich sme len mechanické stroje, v srdci plno zla a takto sa proste fungovať nedá. Nech sa nám ale vráti aj láska k vlasti, lebo momentálne je to otázka dňa. Áno. Neviem si predstaviť, že keby tu začala vojna, tak si myslím, že sa všetci mladí rozprchnú tak rýchlo. Ja hovorím, ja som srdciar pre Boha, veď my musíme akože...
viem, že teraz aj vojna je všetko, ale ja mám na to iný, trošku mám taký na to triezvy názor. Viem, že všelikde musí byť nejaká ona, ale aj som napísal takú báseň, čak potom si ju môžeme na konci možno aj povedať, ale no, voľné, že povedať, že podať radšej ruku ako zbraň. Hej, to je proste, vždy sa pokúšať o ten dialog toho mieru, lebo my keď budeme v podstate človeku, ktorého bijú na ulici, a ktorého dokopu podávať pištoľ a môž, aby toho útočníka zastrelil a zapichol a my to budeme pozorovať, tak to nie je riešenie. To sa nikdy neskončí. Tá vendeta, ako hovorili mafiáni taliansky, hej, tam stále bude ako v tých fungovať. My sa musíme oprostiť. Musí každý nájsť v sebe kus dobrého človeka, kus národovca. Všetko, čo je teraz národné, považujú za nacionalistické, fašistické. Mne sa to nepáči. Kurník, čo páno, tak áno, budem brániť tú ono. Čo je na tom fašistické, keď poviem, že mám rád našu domovinu, Slovensku, mám rád Slovensko, mám rád tú históriu, mám rád v podstate tú identitu, ktorú nám nehali tí naši predkovia a ktorú my musíme zachovať a nechať aj pre ďalšie generácie, lebo ináč sme stratení, sme vymazaní z mapy, nie len ako keby takej, ja neviem, cestovnej, ale vôbec ako identickej, duchovnej a všetko. To proste my musíme v sebe držať. A keď si vonku, tak aké oceňuješ také najlepšie naše vlastnosti? Alebo naopak, ja si myslím, že neviem, ten temperament, ty si taký ten rytmus a ten temperament. Tak my máme šikovných ľudí, samozrejme, veľmi, ktorí dokázali vo svete veľké veci aj v športe, aj v kultúre, o mnohých ani nevieme a tak. Ale ja si myslím, že ja som bol tak vychovaný, mne otec zomrel, keď som bol veľmi mladý, ja som zo 6 detí, vyrastol som ešte v takomto dedinskom prostredí, kde mama sa o nás musela starať ťažko a ja u nás sa masť zamykala do špajze a proste keď som to dostala, zjedol by som všetko, hej, že to bolo v podstate, ešte som si to, ja som relatívne mladý človek, že neuveriteľne, kam sa ten svet za ten môj život len posunul, za že keď ja som chodil do základnej školy, my sme nemali televízor. Proste my sme nemali televízor. Pamätám, keď niekedy čierno-bielý televízor, v ktorom nám myš zožrala reproduktor, doniesli, tak celá dedina chodili na to pozerať a to bolo akože nič. Ale mali sme svoje hry, my sme mali svoje ole, drndy na pažití a husy. Tvorivosť, keď si tvor, tak musíš tvoriť. A to bolo, akože, to bolo úplne akože, že vrajem. No ale tie vlastnosti tých Slovák, My sme v podstate, my sme dobrosrdeční ľudia, si myslím, akože veľmi láskaví aj one, hoci vychádza na povrch tá závisť, tá neprajenosť u mnohých a tak, ale myslím si, že to bolo vo väčšej miere, bolo implantované aj takouto pseudokultúrou všelijakou a multikulturizmom nejakým, neviem, proste ja som chalan se stráňou od Žiliny, ktorý proste bude stále stať na tom slovenskom trojvršku a bude si to svoje slovenské chrániť. A nebojím sa to, aspoň keď takými básňami alebo nejakými onými trošku aj povedať. Máš deti? Mám deti. A už vieš, akého sú pohlavia? Už si sa ich opýtal? Toto je katastrofa. No akože to je, akože ja pochádzam z prostredia, kde ja si predstav, že to je 6 súrodencov sa opýtaš. No ja mám Matúša, ten je matematik, informatik, už je v Brne zamestnaný vo takej prestížnej firme. Ale tak on od malička mal vzťah takým všetko, encyklopédia chodiacka, vedel o vesmíre, vedel o kamienko, o chorobačíku, všetko. A Kristinka, tá je moji šlapa, ja išla tá baletka, tá tancovala v podstate od malička so mnou a potom bola baletka v Národnom divadle v Čechách a teraz je, ma spravila detkom, takže už mám aj vnúčika. Takže deti mám a som si... Ja som sa pýtala na svoje Martovi žart a hlavne ja som, to, že k rodine, aby sme sa dostali. Že čo to znamená, čo sa teraz deje, že je absolútne úsilie rozbiť rodinu. Ja som mal raz takú básničku, že som ho nazval, že LGBT. Kukulienka, kde si bola, keď tá tuhá zima bola? Sedela som na buku, požiadal ma o ruku. Šla som z toho do kolien, ja som totiž kukulien. A Búk ďalej ševelí, zostaň v mojej posteli, sadni na mňa, zas mi daj. Ty si vták a ja som gaj. A tak žili šťastne pre velice, vychovali krásne dve bukvice. No. To takto len sedíš na priedomí, alebo kde to tvoríš? Proste, alebo pozrieš si telku a ideš iný. Ja si teraz taký zrobík robím na Liptovskej Mare a chodím tam, keď bola tá,
Tak orana, stal som sa takým, a mňa to bavilo, akože som chalán z dediny a viem si všeličo urobiť, hej, takže nepotrebujem robotníkov na terasy, na zámkové dlažby, na ploty a na obkladanie kachlíčiek a neviem, ja si to spravím sám, dorobím sa ako kôň, v podstate ale fyzicky sa zničím, ale psychicky si pritom oddychnem. A pritom ma všeličo nápadne, hej, ja by som bol aj celkom zručný, keby som nebol taký tučný. Chcel som spraviť niečo na terase a nemohol som sa ohnúť v pás. Tak hneď kričím na ženu, pozajtra papám delenú. A tak s pomocou celej rodiny zvládol som dvojtýždňovú dietu za 2 hodiny. No, a takže ja si takto akože tieto veci porobím a občas si tam idem do toho aquaparku a sadnem si tam do tej teplej vody, keď som taký poničený a nemám ani myšlienku, nič zrazu to niekde na mňa spadne, bum, vyjdem a vyjdem s básničkou, tak si to len tak nahovorím a proste vždy, keď one, ja niekedy spravím za deň aj 3 alebo idem v aute alebo tak. Čo takže... na to manželka a deti? Ježišmaria, no už to, už niektoré sa im hovorím, že páči, ja som si prvýkrát spravil takú k 60-ke mojej, som mal minulý rok. A tá aj tak zarezonovala, tá báseň, tá bola taká trošku, nebola ani srandovná, bola aj trošku na city. Ja neviem, daj. Či... Áno, skúsim. Daj na city. Ja som ho nazval, že šťastie. Oral chlapec, oral pole, vodne v noci v jednom kole. Hrabal sa v tej čiernej hline, tam v stráňavách pri Žiline. Sadil do nej svoje šťastie, nech mu tam na poli rastie. Polieval ho vlastným potom, ohradil vysokým plotom. Až do očí mnohým bylo, keď mu šťastie vyklíčilo. Vyklíčilo, rýchlo rástlo, prinášalo chlebík na stôl. Chlebík plný radostí pre chlapca i pre hostí. Mal on na ňo taký nožík, ktorým krájal ten dar Boží. A kto prijal kúsok chleba, poznal šťastie kolo seba. A zraz ten, čo odmietal ten dar a poznal v živote len svár a dobro v žlči utápal, zvalil plot a šťastie pošlapal. Aj to sa v živote stáva, zostala len polná tráva. A tak zobral chlapec, zobral pluh, odišiel tam na juh. Obrába tam iné polia, spomienky na prvé bolia. A časom chlapec pochopil, keď už nabral viacej síl, že šťastie nerastie na poli a že všetko raz prebolí. Že nosíme ho každý v sebe, vo svojom vnútri, vo svojom chlebe. Prekrásne. To bolo ako tvoj život. Chvíľočku tak, hore, presne. Potom dole. To bolo o tom. Ty si zo Slivku odišiel, tak keď tam došlo to nové vedenie a vlastne sa to tam všetko pokazilo, najlepších tanečníkov vyhodili, tak si odišiel. Ja to chcem troška preniesť na to, že momentálne máme zase zlé vedenie, len by ste mohli odísť. A čo máme my robiť? No. Nemôžeme 5 miliónov ľudí odísť, tak daj nejakú radu, ako to utancovať, aby sme prežili. Ako ja som v tom Slivku zažil 2 také v podstate dosť kritické obdobia. Keď naozaj, ako ty hovoríš, prišiel rok, keď nás Sľuk vychoval, pobral nás z celého Slovenska mladých ľudí, dal nám školu, konzervatória, alokovaná trieda pri Sľuku, sa to volalo konzervatória, vychoval nás. Zmenilo sa vedenie a 14 tanečníkov zrazu tých najlepších prepustil. Ako bolo to nepochopiteľné, ja som vtedy nebol medzi nimi, ale s mojim synovcom Milkom Krajčíkom, špičkovým solistom, som dal výpoveď, išiel som, mal som tedy malé deti, išiel som z presvedčenia, dal som sa na podporu, proste živorili sme, ale zažil som súbor, ktorý sa volal, že Sľuka. Vytvoril som program, ktorý bol naozaj, ako zvalcoval ten Sľuk vtedy. Sveťo Stračina pomáhala také akože veci a ľudia, ktorí boli zvyknutí na ten profesionálny servis kolo seba celý život. Tak zrazu sme si šili kroje a záňali a ja muzičky som si strihal všelijako ešte na takých kazeťákoch, dvojkazeťákoch a tak. A vytvorili sme program zo srdca a bol naozaj taký zo srdca, aj sa tak volal. A ten proste tak zarezonoval vôbec oné, že ja som už vtedy chcel také prerozdelenie dotácie, že dajte nám niečo, nejakú odrobinku z toho, čo ten Sľub dostáva a my budeme mobilní, spravíme oné. No ale tak vtedy to bolo jednoduchšie zaceliť nás zase raz do Sľuku a už tí ľudia potrebovali chlieb aj pýt, tak sme sa dali do Sľuku. Tak sa to znova akože začalo budovať, ja som sa stal umelecký šéf, choreograf toho Sľuku, vytvorili sme krásne programy, premiérovali v Národnom divadle, so Sveťom Stračinom som spravil Haravanu, Čarovné husle sme robili a tak ďalej, tam bolo veľa krásnych programov. No a potom sa to zase zlomilo, ďalšie vedenie, zase Sveťo Stračina mi zomrel pri tej Haravare a ja som človek, ktorý asi nemá také veľké lakte a nevie sa tak byť a nevie, on v podstate
ani neviem povedať, nie. Akože, tebe musia tak, vytlačiť. Ja som vždy bol tak posúvaný. Bol som tak posúvaný a tak mi to išlo. Tak som si druhýkrát som tak rezignoval a povedal som si, tak ja už mám aj nárok pomaličky na ten môj tanečnícky dôchodok. A už to tu nejaké mesiace dobuchám a už idem preč a kašlem na to. No ale osud sa osudil, otočil, podal mi ruku Jožko Bednárik, Martin Ťapák, Martin Kákoš, Jakub Biskon a veľký režisér. Samé významné mená, viem, začali, že aj s Dušanom Rapošom si robil. No jo, začali ma ťahať, ja som začal robiť veľa, som robil naozaj aj s tým Bednárikom muzikálov a prvú operu som robil Don Giovanni, ktorá beží stále a 22 rokov. No a potom vlastne som sa rozbehol po takej divadelnej dráhe a tým, že my sme mali silný základ v tom sľuku, taký ako keby, že som sa začal pohybovať v tých rôznych vodách žánrových, že som vedel spraviť operu, operetu, muzikál, folklór, balet, historické veci, veľa sme robili pre telku, filmy a tak ďalej. Tak to zrazu akože, že som mal tej roboty toľko, že som naozaj nevedel, kde skočiť a ten život sa mi posunul niekde inde. No. A teraz vlastne, a to tak fungovalo 22 rokov, alebo koľko, ja som v roku 2000 odišiel 20, kým neprišla tá pandémia a tamto sa to ustrelo a možno sa stanem básnik. No ale zase s Dušanom Rapošom. Ja si tvoju knihu kúpim. Áno? Ale preto som práve spomenula Duška Rapoša, že tam bolo nejak strašne veľa, to Pietro a Lucie malo nejak hrozne veľa. No. To bol ja poviem, mega projekt, lebo Dušan vždy robí mega. Bol to mega a hlavne krásny projekt. Ja musím povedať, že fakt to bol krásny projekt s takými zaujímavými ľuďmi. Ja, chlapec ze Stráňov, ktorý tu teraz recitoval takú tú báseň o tom mojom stráňovskom políčku, som dirigoval takých ľudí, ako je napríklad Marcello Rota, to je dvorný dirigent Andreja Bocelliho, ktorý tam mal 70 člení orchestra a dirigoval to. Až mi je zima, to musí byť zážitok. Boli James Nisbet, ktorý bol gitarista od Kylie Minogue a tam boli proste veľké hviezdy. A z La Scali, talianskí speváci, ja som mal tanečníkov z Moskvy, ja som robil v Balšom teatre s tými solistami vtedy, akože, že a to a ja ti to čítam z očí, aké to bolo úžasné. Bolo tam zastúpenie, ja neviem. A to sme zabudli povedať, že ty si Big Byťak, čiže teba to... No a to sa robilo na takej 360 stupňovej ako keby bíne, 4 javiska, kol dokola ako v aréne. Na každé javisko som musel spraviť iný ten príbeh, kde sa tak čenčovali a bolo to, fakt to bolo krásne akože, no takže... Takže... Koľko tam bolo tých účinkujúcich? Ja si už nepamätám. Tak ja len tanečníkov som mal 45. Teraz ďalší, orchester bol 70 členy. Fialov zbor z Brňanský 50 členy. Hej, teraz tí solisti, no to bolo akože... No a to bolo pre veľké štány. No a teraz práve varíme niečo s Dušanom. Aby ste to obnovili a šli by ste? Pre Zuzanu taký výcud strojom. Ja som myslela, že s týmto chcete ísť. A tak toto stále živíme. To ešte uvidíme, že ako sa to celé podarí. Ale, tak ale to si to malo kto môže dovoliť taký projekt kúpiť. No, to je, akože to je fakt, ale... No to bola krásna aj robota. My sme mali v Prahe, v Barandove, prenajaté najväčšie štúdio. A tam som to v podstate, ja som to s tanečníkmi toto pripravil, potom som to pripravil v Moskve s tanečníkmi, letal som tam a tak. Viem, že to boli také, Ježišmaria, som vtedy bol taký, ešte som robil Kristýne, to Horehronie, čo ona robila. Ano. Na tú Eurovíziu, tam som mal ísť do toho Oslasneho, potom som mal letenku, ja som ale bol v Moskve, do Washingtonu som mal letieť, lebo tam som mal nejaký koncert, no tak vtedy som bol taký akože veľmi rozlietaný. Nestiažuješ sa na nudu? Nie, akože ja už teraz hovorím, že už ako ja už som mal... Ako je to možné, že toľko si dosiahol a tak málo o tebe vie slovenský národ? Vieš čo, akože ja som si minule pozeral to moje curriculum vitae a je tam neskutočne naozaj tej roboty. Akože keď to len na papieri človek číta, čo tam je v podstate tej roboty urobený. To vyzerá na 50 urobený, rokov a ty si to ale, za 25. Ale ja som akože, ja som bol naučený a hovorím, akože nechcem, ja som sa nebol naučený tlačiť. Hej, že my sme pracovali tak, ako som to videl u Kubanku pre firmu. Má, neviem, keď som robil pre sľuk, tak bola haravara a sľuk bol, hej? Tak nebolo v podstate, a potom bol niekde Jaro Moravčík alebo niečo, ale ja som to tak nejako neriešil, ne. Iní choreografi to potom začali pretáčať, hej, bol ten meno a potom bol niekde on a išli a tlačili tie mená a už to bol ten spôsob takých tých superstar a tých hviezd a tak, ale akože... Nechybalo ti to. Mne to nechybalo, ja som si povedal, že kto o mne má vedieť, ten o mne vie. Tí intendanti tých divadiel, tí riaditeľi a tí režiséri, hlavne, ktorí so mnou chceli spolupracovať, tí o mne vedeli, tí mi tej roboty dávali až tak, až. A ja som nepotreboval, aby ma niekto
ja neviem, potravina zastavoval. Ja som mohol ísť v roztrhanom tričku, hoci kde, ja som si proste prebehol, nikto o mne nevedel, že či je to nejaký, či robil s Andrejom Bočelým, alebo či býval s Ralžinou Čaplinovou niekde, alebo tak, alebo aj s takými som, hej. Takže mne to na jednej strane, niekedy ma to tak zamrzelo, že keď označili moju dobrú robotu a dali autora niekoho iného, cudzie mena. To sa veľmi často stávalo. Fakt? Tento spravil fantasy, lebo nevedeli o tom Jarovi Moravčíkovi moc. No ale akože ja teraz paradoxne, keď som sa zastavil a keď som v podstate 2 roky robil len na stavbe, tak bol som nominovaný na Kryštálové krídlo, dostal som cenu za, ja neviem, úžasné Slovensko, za reprezentáciu Slovenska. Dostal som teraz osobnosť Bratislavy. Keby on, hej, že to boli také, ako vravím, no ale ako... Ja... A tešilo ťa to viac ako tá práca? Ale nie, akože to je milé vždy, ale ja tomuto nejakú veľkú... No, ako podľa mňa nedávam... odmenou je tá práca, tá radosť. Odmena je práca, ale vieš, čo je najväčšia odmena pre mňa? Že ja prídem do hoci ktorého divadla a tešia sa tí ľudia, tí herci, tí účinkujúci, všetci tí interpreti, tešia sa, že som prišiel a mám kamarátsky s nimi vzťah, neprišiel nejaký zurbalec alebo čo, že to, ja som vždy bral prioritu, ako keby, že divadlo, však to je len ilúzia, ktorá v podstate ono je to len divadlo, musíme ono, ale muselo sa to vždy vydariť ľudsky. Keď sa to ľudsky vydarilo a umelecky, tak to je super, akože hovorím, to je úplne, ale pre mňa tá priorita bola, aby sme dosiahli to takým tým ľudským prístupom. A mňa vždy aj medzi seba brali, ja som to vždy aj ukazoval, ako mňa dobre, volali. Dobre, ty máš obrovský zmysel pre humor, nebolo to tým, kde si prišiel, tak sa všade zabavili, skrátka. Ale hej, nasmiali sme sa strašne veľa, ja som akože tých fórikov a tak sme narozprávali a potom sa to aj prenášalo, niektorí tí herci ma dubovali, ja som to vždy tak ukazoval a aj tie, ja som si, keď sme robili nejaké muzikály, ja som rád robil tie pôvodné slovenské muzikály, lebo nemal som... Pompadour moc nebol pôvodný, teda bol pôvodný. No, ale akože viem, že také, ale keď sme robili, ja neviem, že Bátoričku a také tie prvé manzy, že bol pôvodný v tom, že ja som si to v podstate mohol tam vymyslieť, čo som chcel a že to bolo, že ruku nepreberal som už nejaké, viete, stepy a neviem čo, alebo nič. Lebo my sme v Sľuku na tom vyrastali. Sľuk mal všetky premiéry pôvodné, nekopíroval žiadne Labutie jazero a nič, hej, v podstate inscenačne vždy robil z premiéry vlastné. A ja som bol na tom vyrastal. No len som sa chcel opýtať, že ty tam máš vždy také nejaké, také rytmické, také nejaké buchačky. No. To odkiaľ berieš? Ja som do toho Sľuku prišiel 15-ročný chalán od Big Beatu. Ja som bol bubeník, gitarista, Big Beat. Ja som o tanci nevedel nič. Ako ja hovorím, že som prišiel k tomu ako slepé kúra k zrnu, lebo Sľuk vtedy robil generačnú výmenu a bral z celého Slovenska mladých ľudí, ktorým zakladal tú konzervatórium. A kapela moja, ktorá v podstate so mnou hrala, tá školská, tí traja chlapci, oni tancovali v nejakom detskom súboriku v Žiline, odboráriku. A tak ma zobrali na konkurs. Tak ja som len tak prečejšiel, že to bolo v Žiline, hej, lebo oni robili Žiline, Košice a Bratislava. Keby to bolo niekde už v Mikuláši, tak nejdem. Tak som išiel, prečo? Tak rytmus, lebo bubeník som bol, hej, tak niečo chyť, zaspievajte, tak som intonoval, teraz toto niečo zaimprovizujte, no tak som sa snažil nič, len tak, akože balaštička za onem. A ja som bol strašne maličký, ja som bol v podstate, ja hovorím tomu, že o hlavu vyšší od kybla, hej. Ja som mal 148 cm, keď som prišiel do Sľuku, oni mali problém, čo so mnou. Zobrali ma na druhé kolo do Bratislavy, zase som sa im páčil, všetko som dokázal. Len proste taký pýtak som sľúbil, že narastiem aspoň 10-15 cm. Aj som narastol tie potrebné centimetre, ale skoro som sa stal solista, lebo som sa všetko ako učil. Nemusel som sa nič preúčať a tak ďalej a tak ďalej. No ale tá muzika vo mne stále žila, hej. Tie bicie a tak ďalej. Čiže to máš z toho, a to mám, že tam vždy dávaš také tie rytmické. A ja som, keď som začal choreografovať, tak moja taká choreografická najväčšia, čo to bola vždy, že vždy som v podstate dal nejaký akapelový záhul tomu a ja som aj režiroval Cigánskeho barona a odstavil som toho Štrausa a v podstate žuks a išla celý ten zbor na tých korytách drevených a všetko a s tým palicami. Ja som to prvýkrát si vyskúšal aj s tým Svetom Stračinom, kde som robil, sa to volalo, že harmatanec, to je zdupotali kone brané, kde 24 ľudí išlo 8 minútový dupák bez muziky. V podstate len na takých rôznych rytmických sekciách. A Andrašován, Tibor, povedal, že nech vydám knihu o rytme, že on sa s takými zvratmi rytmickými nestretol a že to volal to, že Afrotelgard, že to bolo akože famosné.
No a to mi tak zostalo. Ja som potom aj mal kapelu ešte. My sme aj v Sľubu, keď som hrával, ešte dedinské kapely Rusovce, Jarovce ešte hrávajú moje pesničky. Akože doteraz 40 rokov, neuveriteľné. No, takže to vo mne žilo ako kapela. A tie duše umelecké dve, tá muzikánska a tá tanečnícka, vo mne sa proste takto kumulovali a ja som vytváral také ono. No, keď sa... A inšpiroval si sa niečím v takých tých krajinách ako Brazília? Určite, ja som mal rád tieto, akože tieto rytmické veci, či si Kolumbia. Sa, či tie... si sa ty niečo naučil, alebo či my to máme v sebe, lebo ja ten folklor tak nepoznám. Ja si myslím, že to máme aj v sebe, že ten rytmus... Myslela som v tom folklore našom, či sú tam tiež také... Sú. Tie dupaky, hovorím, to sú horehranské, také tie dupaky a tie rytmické veci. Ja som začal takými citáciami tých pesničiek, lístoček, dubovi, a potom som to... Hej, už ako rytmus. No a teraz, a oni akože, že v tom, to vznikalo tiež tak, ja neviem, že zatlkali na humnách tie podlahy z tej hliny a teraz to dupali a tými kladivami a na mostách a teraz ten rytmus vznikal. Hej, že to má nejaké etnografické korene svoje. Takže ale, Slováci sú temperamentnejší, ja som tak ako Španieli a Brazíli. Ja si myslím, že my sme veľmi, akože ja som si hocikedy sadol s tými kolumbijskými, mexickými a brazilskými pouličnými kapelami za ambice a hral som a oni obdivovali tak. A ja som spravil aj, ja som vymyslel aj tie plastové fľaše, hej, s tými, ano. Že toto ono, to slovenský komorný balet. A vieš, že sa tým dá, ako psychoterapia sa to dá používať? Normálne chodíš po lese, búchaš a kričíš, to psychoterapeuti opakovali po tebe. No vidíš? A ľudia dostali zo seba ten menier. Ja som z toho spravil, lebo to sú aj paličky, aj bicie zároveň. To dáva aj zvuk a sú to aj... A ja som to teda cez také tie veci robil. To vzniklo, keď vznikal slovenský komorný balet. A také veľké hviezdy ako Libor Vaculík, Baletné a Dáninková, Igor Holováč a robili taký projekt. A mňa zavolali ako folkloristu a ja som robil záverečné číslo a nazval som to od začiatku, lebo to je trošku taká temná stránka tej profesionálnej dráhy tanečníka, keď on po 20 rokoch skončí a stretával sa s anglickými kráľovnami a bol titulovaný kambodskými princami a zrazu ostane bez všetkého. A teraz kde sa kvalifikovať 40-ročný? Končili na vratniciach, podomoví predávači, niektorí pri kontajneroch. Strašne smutno. Ja som to proste nazval od začiatku. Človek začína od začiatku a naozaj sme začínali na takom veľkom smetisku pod takým igelitom, kde bolo plno tých haraburd a oni nachádzali tie nástroje a dávali im dušu. Vtlkali ten svoj, proste tú dušu do tých mŕtvých, neživých vecí a tie s nimi spolu ožívali. Malo to takú myšlienku a bolo to veľmi pekné, to bolo najúspešnejšie. Tam vznikli tie moje fľaše a taký ten... No lebo je hrozné, že vlastne idete veľmi skoro do toho dôchodku. No to je ako katastrofa. Nemáš čo to, robiť 20, či vyžiť 25, 30 rokov. Spievať môže spievať. A stále to máš v sebe, tú tvorbu. Stále ťa to láka, ten rytmus máš. Každý nemôže v podstate zostať. Takže máš obrovské šťastie, podľa mňa. Áno. Že nie si bez práce. Ja hovorím, že mňa to posúvalo takto nejako, že bez toho, ako sme hovorili, že neviem som, ale tak, ako ma to posunulo k tomu tancu, z tej dedinky, lebo ja som bol prijatý na poľnohospodárskú školu, však ja som mal byť, však som bol hnojár a tak, tam mi 2 týždne písali neospravedlnené hodiny, ja som nastúpil do Sľuku vtedy s tým, lebo však som vyrastol na zemi, na pôde. Ale mal si odvahu vždy urobiť ten krok. No a išiel som, a takisto aj s mojou prvou choreografiou. Predstav si, že ja som vôbec nikdy nerobil choreografiu a teraz vystal taký problém, že Kubánka, umelecký šéf Sľuku, ktorý bol v podstate veľká hlava, šéf, kreatívny otec celého toho telesa. Tak on, že robil taký program Mať moja s jednou polovicou súborov a druhou polovicu súborov mala zrobiť taká rozprávka s druhým choreografom. A ten druhý choreograf zlíhal, muzika sa už písala, písal to Ladislav Burlas, profesor v uznávanej kapacity, Miloš Pieter robil cenu a tak. A on zatlačený na takom celosúborovom aktíve na tej rytierskej sále v tom kaštieli, že teda čo s tým druhým programom, tak Kubánka povedal, ten sa bude robiť a urobí ho Jaro Moravčík. A ja som sa to tam dozvedel a ja som debutoval s profesionálnym telesom na celovečernom titule, ktorý som si potom prepísal, nazval som to Čertoviny, Burlasovi som zhodil všetky oko, že v dobrom partitúry, ktoré doteraz mal, som povedal, že my musíme spraviť také trošku ako dielo, že také ako niekto má aj hudobnú celú takú rozprávku divadelné. A tak im sa to páči, divadelné trošku už, ako keď je Petra Vlk, že Prokofiev, keď napísal, že niekto má už taký oblúk celý, no jemu sa to strašne páčilo, že to nebude už, ja neviem, Ježi Baba bude na hore, hronie, tak, ale... No ale a to v podstate katapultovalo aj moju choreografickú, lebo chlapci moji spolužiaci ma prihlásili na vysokú školu za mňa. Vidíš, tí ma tam dali. Tam ma Nosa vlastne už bral ako kolegu, lebo už som bol umelecký šéf vtedy Sľuku. A
tak mi dali aj kumulovať ročníky. Ja už ako študent som prednášal študentom o tom a mal som to v Národnom divadle. Veľká to bola veľká sláva. A istým spôsobom tiež ma to tak nejakým spôsobom odkápal to. A jak som už spomínal, a potom vlastne zrazu iná dimenzia, prišlo to divadlo a začali ma využívať tie režiséri na choreografie v divadle. A postupne mi dali tie divadla dôveru v režiu. A ja som dosiahol vlastne aj dve české tálie. Čo možno no málo kto vie. No proste si skvelý a ja ti želám, aby sa ti darilo stále, lebo ty nemôžeš ako nerobiť a prestať. To by sme neprežili. Takže dajme na záver tú basničku. Zase takú aktuálnu. No, ale ja sa pozriem, že či ju mám ja tuto niekde v tom pozri, mojom telefóniku, lebo ja hovorím, že niekedy spravím za deň. Knihu, ja niekedy spravím ťa, za deň aj tri. Píš knihu o živote tvojom. Jaroslav Sake Speare. Zmierenie. Je lepšie ruku podať, ako podať zbraň. Hľadaj vždy cestu k zmiereniu a tak suseda bráň. Hovorme radšej o miery ako o raketách. Mierovou cestou sa nejazdí výstrety na lafetách. Dnes nominuje len slovo zbranie. O miery všetci čušia. Dodávame ich odhodlane, nech sa susedia hlušia. Možno, že tie ich príčiny slovom sa riešiť dajú. Ani my nie sme bez viny, keď našou zbraňou zomierajú. Vy mocné špičky tohto sveta, dajte už hlavy dokopy. Nádej na zmierenie sa neodmieta. Nech zmierenie zbrane roztopí. Krásne. To bol Jaroslav Sake Speare, Moravčík. Ďakujem ti veľmi pekne ešte raz za návštevu, vám za pozornosť a myslím si, že nebudeme sa vidieť naposledy. Budem sa tešiť.